Čaute, motorajďaci. Pozdravujem vás z ďalšieho dielu editoriálu nášho krátkeho videa zo zákulisia toho, čo sa deje v našej redakcii. Posledne sme sa pri editoriáli videli na Silvestra, kedy som sa snažil zosumarizovať celý rok 2019 nejakou aj vtipnou formou a poďakovať aj tým ľuďom, ktorí mi pomáhali a poďakovať aj vám za to, že nás sledujete. A tak sme vlastne oslávili Silvester a vhúpli sa do sezóny 2020 alebo do roku 2020, ktorý začal veľmi tak ako každý rok začal Dakarom. Napriek tomu ten Dakar mal hodne inakší priebeh, ako sme čakali. Čakali sme veľkú zmenu, hlavne kvôli tomu, že sa Dakar presunul svoju lokáciu, že sa z Južnej Ameriky presunul do tej Saudskej Arábie, ale všetkých asi veľmi zasiahla a zaskočila informácia o smrti Paula Gonsalvesa. Bol to parádny chlapík. Mal som možnosť sa s ním stretnúť niekoľkokrát na rally súťažiach a aj si sa s ním porozprávať. Dokonca som s ním robil v minulosti interviu, takže viem, aký to bol skromný a športom nadšený chlapík. Veľmi dobre to vie aj Štefan Svitko, ktorý žiaľ bol tým jazdcom, ktorý ho našiel a ktorý mu podával tú prvú pomoc. Tieto veci hodne pohli celým športovým a Dakarovým svetom. Aj Štefan, keď sa vrátil, tak som s ním robil rozhovor v Bratislave a bolo na ňom veľmi vidno, že prehodnotil rôzne veci a že tento zážitok v ňom nechal silné emócie. To sa ďalej posunulo do toho, že sa začalo hodne diskutovať o tom, čo do budúcnosti s Dakarom a akým spôsobom sa upravia pravidlá. Aj o tom sme informovali na Motorajde, písali a nakoniec aj vy ste o tom hodne diskutovali. Sám som zastancom toho, že by tvorba trati mala byť taká, aby tie trate boli náročnejšie, možno náročnejšie navigačné a tým pádom, aby sa možno trochu znižila rýchlosť. Čím komplikovanejšia navigácia, tým menej sa páli a tým viacej sa musí aj rozmýšľať. Naša sezóna samozrejme začala zimným zrazom. Tohto roku som na ňom išiel dokonca na Afrike. To sa stalo prvýkrát. Mohli ste si tým pádom pozrieť zimný test Novej Afriky. Afriku mám za sebou aj teraz. Len tento týždeň som si ju vyzdvihol v Bratislave. Je to iný kus, táto je v automate, predtým som bol v tej zime s manuálom na tom zimnom zraze. Takže Afriku budete môcť zasa vydať počas roka vo viacerých našich videách. Pripravíme niektoré zaujímavé možno seriály. Afriku potom neskôr vymením po troch týždňoch za inú. Takže myslím si, že bude nám zasa robiť spoločnosť celý rok. Po našom obľúbenom zimnom zraze sme sa presunuli do Tatier už na tradičné predstavenie noviniek značiek Helda HEC. Tiež z toho vznikli dve videá. Môžete si pozrieť všetko to zaujímavé, čo tieto značky na náš trh prinášajú. Samozrejme sme vypustili aj test. Jeden z testov, ktoré sme si odložili ešte z minulej sezóny a bola to mega zábavná motorka Hypermotard. Jazdili sme na Slovakia Ringu, jazdili sme s ním, prešli sme s ním celé Slovensko a potom sme s ním jazdili aj tu na východe. Takže sme ho vyskúšali naozaj že parádne. A je to motorka, ktorá od svojho vzniku minimálne zmenila svoj dizajn, minimálne zmenila svoj charakter. Dnešný ten Hypermotard pribudla tam všetka tá elektronika a tie veci, ktoré jazdci ocenia, ale stále je to hardkorovo rovnaká technika, úplná jednoduchosť a čistý pôžitok z jazdy. Potom prišiel február a to som vám v krátkom takom blogu vás informoval. Prišla na rad moja operácia, keďže v decembri som si privodil zranenie. Vidíte ma tu, dneska je to 2 mesiace a čosi a ja bez problémov jazdím na motorkách, takže môžem byť veľmi rád. Takéto zranenie kolena sa môže vyskytnúť každému. Pre mňa to bolo tiež prvýkrát, ale dnes neľutujem tento zásah. Už jazdím aj v teréne, aj keď opatrnejšie a s ortézou, ale v podstate si chcem zaklopať. Je to aj vďaka veľmi dobrému operatérovi, pravdepodobne aj vďaka tomu, že som intenzívne hneď makal, chodil, cvičil a hneď ako sa dalo po troch týždňoch som vysadol aj na bicykel a začal som rehabilitovať to koleno najlepšie, ako som vedel. Takže vďaka tomu si myslím, že moja sezóna nebude nejako ohrozená týmto zásahom, asi viacej bude ohrozená tým, čo ohrozuje nás všetkých a prečo mám aj teraz túto rúšku. To už všetci dobre viete. My sme ale pokračovali ďalej, čo sme si odložili materiál a myslím, že má skoro 10 000 videní. Veľmi pozitívne ohlasy boli aj od vás na túto motorku. Boli podobne pozitívne, aký sme my mali dojem z toho Royala. Tam je to fakt zaujímavé.
v tom ponímaní, že tá motorka má priaznivú cenu, nestojí naozaj veľa a je dokonale krásne prepracovaná a pocit z jazdy na nej je takisto vynikajúci. Je to spojenie takého ideálu motorky typu Cafe Racer z toho alebo takého klasického naháča, povedzme, kedy chcete jazdiť fakt na pohodu na niečom, čo vyzerá ako vyrobené v minulosti a napriek tomu to má príjemný motor a veľmi, veľmi kultivovaný prejav. Pre mňa, tak ako som povedal, stále platí jedno z najlepších zväzení určite. Jedna z najlepších motoriek, ktorú som mal v roku 2019, to bol Royal Enfield Continental GT650. Ak ste to video nevideli, tak si ho pozrite. Potom sa začali diať tie veci, že začala sa šíriť táto choroba, aj keď sme o tom počuli z Číny. Kým to bolo v Číne, tak sme tomu nevenovali nejakú pozornosť. Ale prišiel marec, prišla prvá správa v podobe zrušenia výstavy a v Bratislave, čo nás samozrejme všetky zasiahlo, pretože sme sa chystali a mali sme naplánovaných kopu vecí a chceli sme tam vidieť tie novinky a začalo sa to všetko diať. Zrušila sa ďalšia zaujímavá testovačka a to mal som ísť testovať pneumatiky Dunlop. Takisto v Maroku mala byť testovačka Tigrov, ale tá sa stihla ešte vykonať. Na tú som nešiel hlavne teda kvôli tomu zraneniu kolena. My sme sa ale napriek týmto nepriaznivým podmienkam pustili do testovania a hneď v rámci možnosti, ako prišli motorky na Slovensko, tak ste si mohli pozrieť test najnovšej KTM-ky 390 Adventure, takisto dlho očakávaná motorka. Len tento týždeň išiel vonku test F900, aj ten má veľmi pozitívny ohlas a obidva testy cez 10 000, alebo majú už teda okolo 10 000 divákov, za čo tiež veľmi pekne ďakujeme. A rozbehli sme aj nejaké kratšie motorajdacké typy, zatiaľ také jednoduchšie a servisné, príprava na sezónu, výmena doštičiek, predstavili sme vám spôsob, ako si vyčistiť gufera na vidlici. Keď už spomínam tie testy, priniesli sme ešte jeden zaujímavý test jednej malej novinky. Nebola to priamo motorka, ale podľa mňa zaujímavý produkt. Malý prenosný kompresor od Xiaomi. Takisto mnohých z vás to zaujalo, mnohých z vás, ktorí okrem motorky máte možno aj bicykel, tak im to sadlo vhod, písali ste mi mnoho otázok k tomu a viem, že mnohí ste si túto vec aj zakúpili. Tento týždeň, mimo iného, som bol ešte aj na západe a môžem vám už prezradiť, čo pripravujeme. Vyskúšali sme jednu vynikajúcu, takisto veľkú novinku pre sezónu 2020, kde Honda, poviem, že rovno Honda výnimočne prekopala tento svoj model a naozaj dovolím povedať, že pripravila konkurencii horúce chvíle. Hovorím o najnovšom Fireblade. Tak test Fireblade'a máme viac menej hotový. Ešte Fireblade'a sme nevrátili, takže ešte na ňom pracujeme. A takisto perfektnou informáciou aj pre vás je, že tento test sa mi podarilo spraviť spolu s Mirom Lakým Slobodom, takže prvým Slovákom, ktorý jazdil na ostrove Man, ktorý išiel na Tourist Trophy a s ním sme si my užili parádny deň na západe. Takže to je zároveň taká ochutnávka pre vás. No a záverom poviem ešte raz k tomu koronavírusu. Máme ho tu, musíme sa prispôsobiť situácii, momentálne nevieme cestovať, ale začala nám aj tá jar a samozrejme, že motorkári sme chceli vybehnúť vonku na cesty. S výnimkou tej veľkej noci, kde to bolo obmedzené ešte viac, tak to naše jazdenie je v podstate možné a v rámci Slovenska aj povolené. Len chcem na vás apelovať, tak ako sme to robili v tom článku. Buďme zodpovední, môžeme jazdiť, ale jazdíme s rozumom. Jazdíme tak, aby sa nám nič nestalo, aby sme nenarobili tým zachranárom a celému systému zbytočnú robotu navyše. A prosím vás, nejazdíme vo veľkých skupinách. To je hlavný dôvod. Žiaľ, bol som svedkom aj v Jaklovciach a bol som aj na tej Babe Pezinskej, kedy sa tam motorkári stretávajú. Je to zbytočné na očiach. Zbytočne nás ľudia vidia a zbytočne to potom môže niektorým ľuďom vadiť a nebodaj sa môže stať, že by niekto priniesol opatrenia. Totižto vodiči na autách nežijú takým sociálnym spôsobom ako motorkári a oni sa len tak nestretávajú na pumpe alebo niekde na nejakom parkovisku. Takže buďme radi za to, čo máme, buďme radi za to, že môžeme jazdiť a ak môžete, jazdite v maličkých skupinkách a užívajte si jazdu samotnú. A keď potrebujete, nestretávajte sa proste na nejakých týchto miestach. Nerobte si mini zrazy.
To je asi to najdôležitejšie, čo teraz potrebujeme. Veľmi dôležitá je ešte taká vec a taká informácia, že ako začal tento vírus, tak nemocnice nemajú, majú nedostatok krvi. My sme na Motorajde v minulosti mali veľkú, veľkú tradíciu darovačiek a tieto darovačky potom prevzali a fungujú rôzne aj na klubovej a firemnej úrovni. Je to dnes veľký problém, takže by som chcel aj touto cestou vyzvať vás na miesto všelijakých výziev, že vytiahnem fotku a capnem na Facebook, čo nie je žiaden skutočný čin. Ak môžete a ste zdraví a máte tú možnosť, tak choďte darovať krv. Robí sa to dnes inak ako v minulosti, nedá sa to robiť skupinovo, takže je to individuálna záležitosť, treba sa zarezervovať si termín a prídete na presný čas na transfúzku. Takže žiadne hromadné darovačky neprichádzajú do úvahy, ale napriek tomu si myslím, že ako motorkári môžeme zasa ukázať, že vieme pomôcť, keď treba aj v tejto situácii. S týmto by som sa s vami rozlúčil z nášho editoriálu aprílového. Čaká nás zaujímavá sezóna, budeme asi veľa cestovať a jazdiť po Slovensku, takže verím tomu, že objavíme nové miesta a dúfam, že čo najskôr vymizne táto pliaga z celého sveta a že sa vrátime do pôvodných kolejí. Toto vám zároveň aj prajem k tejto sezóne 2020 a vidíme sa pri ďalších videách. Ďakujem, že sledujete Motorajde, že sledujete náš kanál a že keď vás to baví a keď vás to zaujíma, tak si nezabudnite samozrejme zaškrtnúť aj ten odber, ak ho ešte nemáte. Tak sa majte pekne. Čauko.